Poď si so mnou pripraviť trochu netradičný jablčník s karamelom a vanilkovou zmrzlinou a to rovno aj začneme. V miske vymiešaj žltka s cukrom a vanilkou. Následne k ním postupne zamiešaj horúce mlieko. Celú zmes zohrej na nie viac ako 84 stupňov, nechaj vychladnúť, prelej a daj do mrazničky na 24 hodín. O dokonalý krémový výsledok sa postará zmrzlinovač Tefal Dolci, ktorý má 10 automatických programov a okrem zmrzliny si s ním môžeš pripraviť sorbet, mrazený jogurt či frappe. O to, aby bol tvoj zmrzlinovač čistý, sa postará program automatického čistenia. A teraz poďme k nášmu jablčníku. Jablka nastrúhaj na mandolíne alebo na kraje. V miske vymiešaj vajce s cukrom do peny. Následne dôkladne zapracuj mlieko, maslo, múku, kypriaci prášok, citrónovú kôru a vanil. Pridaj jablka a premiešaj. Teraz si priprav karamel. Ten pripravíš jednoduchým zmiešaním cukru a vody. Potom, ako nadobudne zlatohnedú farbu, vmiešaj k nemu maslo. Karamel následne prelej do formy, pridaj jablka a peč pri teplote 170 stupňov 55 minút. Nechaj dôkladne vychladnúť a máš hotovo.